pohotovostný pátrací tím. Neúnavní dobrovoľníci, ktorí takmer deň čo deň pomáhajú rodinám nájsť ich nezvestných blízkych. Naša sieť dobrovoľníkov pokrýva takmer každý kút Slovenska, pričom sme vždy pripravení okamžite zasiahnuť tam, kde je naša pomoc najviac potrebná. Drony nám už v minulosti umožnili efektívne prehľadávať rozsiahle oblasti, ako sú polia a lesy, zo vzduchu za krátky čas, avšak ich použitie je obmedzené na denné svetlo. Naša skúsenosť s termovíznym dronom však ukázala, že pátranie v noci nie len že je možné, ale aj mimoriadne efektívne. Aby sme mohli našu pomoc rozšíriť a zachraňovať životy v širšom rozsahu krajov, je nevyhnutné získať ďalší termodron. Dnes stojíme pred novou výzvou, ktorú bez vašej pomoci nemôžeme prekonať. Práve pre nočné pátrania, ktoré predstavujú značnú časť našich zásahov, je nevyhnutné rozšíriť naše vybavenie o dron s termokamerou, čím sa výrazne zvýši pravdepodobnosť včasného nájdenia nezvestných osôb a záchranu ich životov. Naším cieľom je získať potrebné finančné prostriedky na zakúpenie tohto dronu s termokamerou. Táto technológia predstavuje nádej pre všetkých, ktorí sa ocitnú v núdzi. Ďakujeme, že sa zapájate do zbierky.